medzi prioritami nášho rozpočtu nájdete aj vyrovnaný rozpočet. Podľa oficiálnych odhadov Európskej únie 2,5 miliardy nám uniká na podvodoch s DPH-čkou. Iba. Sme zodpovedná pravicová strana. To znamená, ak navrhujeme nejaké opatrenie, tak je prepočítané. Zdravotníctvo treba upratať, treba tam urobiť poriadok, zabrániť tým šialeným predraženým nákupom. A myslíme si, že časť nemocníc by si mal štát ponechať ako svoje akciové spoločnosti. Sme presvedčení, že obrana Slovenska sa dá plnohodnotne zabezpečiť v rámci NATO. Treba povedať, že z krajín, ktoré sú na hranici NATO, sme jediná krajina, ktorá nemá základňu NATO na svojom území a musíme si povedať, že už sme dlho neboli v situácii, vo vedľajšej krajine tesne za hranicou prebiehal vojenský konflikt. To znamená, považujeme za veľmi zodpovednú politiku spolupracovať s NATO, byť jeho plnohodnotným členom a byť tak chránený. Ak si myslíme, že je nehoráznosť, ak táto vláda zadlžuje ďalšie generácie napriek hospodárskemu rastu tempom 2,5 miliardy eur ročne, tak ak im zlikvidujeme vzdelanie, a ak naše deti nebudú mať ani len šancu dostať dobré vzdelanie, tak to už je zločin na ďalšej generácii. Čiže áno, školstvo je pre nás priorita. V posledných číslach, ktoré sme dostali, by šancu volilo, alebo o tom uvažuje 3,7% opýtaných. A keď hovoríme o prieskumoch a preferenciách, nezabudnime na viac ako 20% nerozhodnutých, nahnevaných voličov. To znamená, ak nám pravicové strany vyčítajú, že odoberáme percentá, tak najefektívnejšie sa voličov zbavili oni. My v dlhodobom horizonte naozaj chceme vymeniť politikov, ktorí na Slovensku zlyhali, ale sme pripravení spolupracovať s ktoroukoľvek stranou, ktorá sa vymedzí voči politike Smeru, tak ako sme to urobili. S ktorou sa zhodneme na tej základnej vízii Slovenska. Ja verím, že budeme v parlamente už teraz.